No, už vychádzaš na breh. Víš, ak pôjde naspäť, hodím na ňom kameň. Ale musí sa dotknúť z druhej strany. Schodou. Teraz víš, ak prejebe. Ja len toto čakám. Čo tu papíči? Na 10 eur. No, ty už aká malá voda. Ajaj, už si ide. Až na kone. Behaj, kokot! Behaj! Rýchlo! Behaj, hej, kokot! Rýchlo, behaj tam! Na druhú stranu! Vidí na druhú stranu a behaj tam! Čak chytíš ju čami. Dávaj, hej, čami! Ten kameň ide. Čak chod na druhú stranu už. Moje! Joj! Uľahšie. Prišiel si o šľapky za 10 eur. More, ty kde Poďej, idú? rýchlo do auta, stíhame, poďej. Hej, dávaj, hej, ideme. Poď rýchlo. Dávaj, hej, tam pozri, kde už je. Hovoril som mu. Daj si dole šľapky, nie. Nech frajer bol. Však popýtaj rybára, nech chytí. Počami iba tu sú, pozri. Dávaj, hej, ešte len tam sú. Normálne z vody, z krajov. Nie, nemusíš. Musíš do vody. Nemusíš do vody, tam pri kraji budú, vidíš. Musíš do vody. Poďme. No poď, Ed. Dá, Ed, bosa noha. Dávaj, stíhame ich ešte.